No, však ja sa postavím. Dobre. Viem, však je tam. Ako tu si nechal predstaviť. Aj tu nie, akože, ako budete prichádzať. Tak na inscenuj, ako sa ide prijavlko. No. No. Čakaj, musím to celé odjazdiť ešte. No, ide jablčko zdvihnúť a potom ja. To. No, čo ti dá Ujo? Čo ti to Ujo podá? Dáme si jablčko fajné, ňam. No? Aha. Aha. Urob ham. Jaký mi budeš môcť tancovať kvôli noho. No, čo to? No. Karolinka. Ja zoberu mu to. No, a dopusti s ním, tak. Janko, však si tam sadni. No, je. Detku, ukážu hodinky, Karolínke. No, to sme už pozerali, že? Čeče, ako? Janko, je Janko. Dobre. Zabieram. Čo je to? Ukáž mi to zbližšie. Čo máš? Ty máš krásne jablčko. Ty máš krásne jablčko. Šušo, no. Daj mi to jablčko pekné, Karolínka. Karolínka. Daj mi jablčko. Daj mi jablčko. Ďakujem. Čiká sa tam do toho jablčka. Poď, poď, zober si. Danko, ty čo? Ja som osedláš. Ja ti sa... Danko, však je písala. No. Ale nie. No, choď tam.